Tu konec trofilík v Brawl Stars, no tak uvidíme, koľko blinkov bude mať, ale už sa myslí, že je to konec, áno, je to konec. 104 blinkov, no taká decentná cena. Nie je to ani nič zlé, ale ani nič dobre poriadne. Tak ešte si vyberieme to, čo je v shope. Asi to vie, že bude, ale to nevadí. A príďte do môjho klubu Fidorko Gang. Konečne som v ňom zas prezidenta, že príďte do ňoho. Nastavil som ho na 7000 trofejí. Keď ste chceli, viem ho nastaviť ešte na menej. A viete čo, rovno teraz ho nastavil na 0. Nice, tak. Mega pre istotu. No a teraz si vezmeme takto a vybereme si asi knogautík. No a koho pusneme? Prečo to napríklad je v pulse reálne? No. Ja by som asi išiel hrať za Gasa. Ide na to, dobre. Ja som trošku zaspatý, tak prepáčte, keď nebudem to veľmi až tak komentovať. A ideme na to. 3, 2, 1, štart. Točí pre vás daily content od dnes, tak no od predvčerajška, tak prosím, dajte ten odber. Veľmi mi to pomôže a potrebujem dať tých 1000 odberateľov. Aj viac, ale teraz je hlavný cieľ 1000. Tak poďte mi pomôcť dať tých 1000 odberateľov rýchlejšie, ako si to myslí YouTube. Aha, prehrali svoje asi. Keď Goldstar umre, a dobre, Reaper zabil jedného, Goldstar ešte stále žije, čo je dobré, oni to ešte dajú, lebo oni sú, tí druhí sú v blbej pozícii, takže keď tam nebudú mať Edgara, tak Edgara s ultimátkou, tak prehrali. Edgar na nich skočil, ale Crow využil jeho gadžety, traf ho ešte raz a vyskoč na nich, dobre, nejak nemusíš. Ha? Tak musíš, dobre. A tomu Edgarovi dal hit a on nebol nemal ten jed. To bolo čo, nevadí. To zase budem hrať ako troll. Choďte na toho Leona, lebo za mňa sa útočil a ma zabil, poďte. On sa k tomu ten Crow priblíži a potom ho začne zabíjať. A potom si to vysel, pozrite tu. Dvakrát som umrel z 2 hier. A žiaden kill. Quest na Gasa most damage. No tak to ideme teraz. A taktiež som ešte pozrieť na moju novú sériu, ktorá je druhá séria z craftingu. Takže pozrite si na to. No a teraz tu ideme hrať už ďalšiu hru Knogoutu v Brawl Stars. Yes. Aspoň mám jeden kill. Boom. Dobre, Piper. A ten konsol už je katastrofa. Dobre. Ideme na hru číslo 2. How are you run it? How are you run it? Oh no, nám umrel Rico.
Nie, ja som zabil Piper. Ne. Jo, ja som nemal byť až tak blízko pri tej Piper, by sme to vyhrali. No tak ten Rico to vyriešil rýchlo. On dal double kill. Ten Cole nám dal double kill, nie. To není fér. Keď nám dal double kill s ultimátkou, kebyže trošku mám ja, alebo tá Piper vyjačí životov, to sa nevie. Napadme na to. Ty kokos. Prežil som Grifa na blízko s gasom. To je zázrak svety. Prežil som Nitu na blízko. Jazdal som double kill v tejto hre. Mohol som dať aj triple, ale nemal som útoky. Prečo ten Grifa stále prenasleduje? Aha, teraz už sa obaja na mňa spikli, aha. Dobre. Vidíte ich? Je to tam, double kill s gadgetom. Most takedowns, dobre. Musíme ešte splniť tie questy na viny a na damage s gasom. Takže sa nejako posunuli, takže ideme. Ideme. Ideme na to. Počkajte, ja si počkal. Nevidím iba Colta, dobre? Piper, toho musíš. Áno. Ja som vošiel do jeho strely. Som dvakrát urobil osudovú chybu, ten Bobby bol mŕtvý. Kebyže toho ducha stisneme, ja som ho nestisol a potom ho Piper snajpol a bol stalo 905. Ja teraz keď prehráme, tak to bude totálna moja chyba. Nie. Grej, akože sorry, ale toto nedáš. Sorry, bro. Áno, dobre. Áno, ešte lepšie. Sa ho snaží nakázať tie miny, ale jemu to vyšlo. Ten Grej to dal. Takže som znova išiel stadia. Nie. Piper! Ešte. Jeden kill. Grej má kill, dobre. A Grej má ďalší kill a vyhrali sme aj túto hru. Je to tam. Ja mám 1 kill a jedenkrát som umrel a Grej mal 4 killy. Dobre. Postupne sa zvyšujeme. Keď bude hrať tá Piper a Grej so mnou stále, tak dáme možno aj 27. rák, ale ako nechcem veľmi predbehovať.
Takže poďme na to ďalej. Mám z nich najväčší mastery. A ani sa nečudujem, však mám reálne gold 2. Mortis. Nie. Ty kokos, to bolo veľmi tesné. Niekedy sa hrať z radovak vyplatí, zakedy nie, ale niekedy aj áno. Tak tesne som dostal do neho, fakt netrafil. Nie! Master gadget, áno, dobre. To teraz dúfam, že tá Piper má ten správny gadget. Nie, my sme tak mali takú svolu. Ja som vedel, že ten Edgar tam bude, ale som dúfal, že nie je tak blízko. Poď, Piper, boom, snipe. Oh shit. Holy fuck. Yes, on to dal! Mortis! This is me. Je to tam 92 životov, ale nestačilo to na Mortisa, ktorý hneď umrel. Gray nehrá. Oh no. Gray nehrá, Piper asi tiež nie. Piper hrá dobre, ale Gray nehrá, ten bol dobrý. Ale ešte stále máme šancu ísť na ten 27. rang, ako to by bolo taký mega push až ako. On je tam, aha. Takto poseracky zdrhol pred gasom. Holy fuck. No tak ako takto to neviem, že či bolo ako dobrý play od nich, ale keď myslia. Dobre, jeden je mŕtvý, aj druhý. Ježiši. Reálne gas im dal double kill. Toto som nemal šancu už. Oni na mňa išli reálne, všetci traja boli v tom istom kriku. A ja som tam vystrelila, ale oni sa mi uhli. No do prdele. Piper. Môže to byť prvá hra, ktorú oni otočia a prehráme. No je to tak. Po dlhšej dobe svoju hru prehrali. Piper nehrá. Určite teraz pôjdu do tej druhej strany, lebo myslím, že idú tam. Nie, dobre. Nie! No, 1v2. Ide o všetko. Musím zachrániť môj tým. Nie! Holy shit. Prehrali sme, Piper nehrá, ale splnil som aspoň quest. Je to tam. Máme tu stáďoku. Mne vlastne padol grom, vy ste to ešte asi nevideli. Mám groma. Som ho dal na 15. rank aj s Víkom. Aj s Kromom som dal 15. rank tiež. A môžeme si zahať rovno za groma. Zároveň mi to dosť išlo. Buď som hral veľmi dobre, alebo som hral jak totálny troll. A táto mapa by som nepovedal, že bude dobrá na groma. Jedna v3 rovno. Joj, skoro som zabila spotu Maisie.
Morty, si nasratý, no tak ukáž sa, ukáž sa. Zapaď, Morty, zapaď. No, vidím, jak si to poťahal. Poď, kole. Čo robíš, ty retardo? Dobre, ja viem, že ja nehrám v tejto hre, teraz som nehrám vôbec dobre. Ale čo robí tá retardovaná Free kill mala. Free kill mala. No dobre, ja sa k tomu nevyjadrujem, idem radšej preč. No ideme na Piperinu. Ale už iba tak jednu, dve hry. Tak. Teraz mám veľa času na YouTube. Takže budem vydávať videá častejšie. Niekedy aj 2-krát za deň. Ale daily content to nemôžete čakať približne 1 mesiac. Takže určite sa vyplatí na ten like, odber, zvonček, všetko reálne. Všetko. Musíte ma plno podporiť, aby sme dali tých 1000 odberateľov. Ale na statistiky plno veľmi nehľadú. Ako toľko odberateľov, koľko mám na percentá zo 365 dní je, že 96 ľudí, čo ma pozerá, nedali odber. Ja som si odstrelil stenu. Touch this. Dobre, nahra vyhraná ešte jednu. No poď, ukáž sa. Vďaka tebe môžeme vyhrať a vďaka tebe môžeme prehrať. Tak ukáž sa, ty kondo. To ti vôbec nepomôže, si pripečená. Ona ho vyhýlovala. Ona ho reálne vyhýlovala. Ježiši, no takýto nudnú fakt. Môže sa stať zázrak, ona vyhrala, fakt. Zázrak sa stal a my sme vyhrali. No a teraz, ešte raz. Príďte do môjho klubu Fidoko Gang, no tu som písal. To si nevšimajte. Ako si nevšimajte, to som veľmi rejčovaný veľmi. A to som to iba dať do videa, ktoré som aj tak nakoniec nevydal. A ja som to nechcel už poslať. Takže tak. Nothing personal. No. Takže odporúčam vám prísť do môjho klubu. Za chvíľu bude aj Megapik, takže príďte do klubu Fidoko Gang. Keď bude 30 ľudí, tak možno budeme robiť aj nejaké eventy. Ale príďte do toho klubu.
Tak. Nice, toto máte spraviť. No a to už je koniec pre toto videjko. Takže lajkujte, zdieľajte, odoberajte, zvončekujte a čus.